vrtajka. A čože máte pre nás? Nuž, Janko, na nohy skoč a na úrad práce leď. Naozaj netuším, o čom to točíš, matka. Nemám rád ten ľudový evergreen, bez práce nie sú koláče. Ale poď, ukážem ti v PowerPointe svoj budúci dom. A ja taký pánovo, heja, heja, ho, budem podnikateľom, heja, heja, ho, budú pre mňa pracovať, heja, heja, ho, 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 budem im rozkazovať, heja, heja, ho. Tak takéto daromnosti tebe chodia porozumieť. A ako má ten svet práce prísť za tebou, ha? Srdce moje milené. Ale ja už viem, čo urobím. Ten tvoj diablov stroj, čo ti bol tvoj nebohý, neznámy otec poslal spoza veľkej mláky, premôžu len staré známe a vekmi odskúšané sudičky. Zaraz idem po ne. Vraj sa teraz stretávajú v tej novej kaviarni Optime. To by som sa na to pozrela, či ty svoju mať počúvať nebudeš. Idem po súdičky do našej krčmičky. Ideš po súdičky do našej krčmičky. Prachy, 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 ak chceš prachy, tak sa pridaj k nám. Prachy, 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 ak chceš prachy, tak sa pridaj k nám. Ach, ty nedotknuté kvieťa. Dokedy tu chceš sedieť a venovať svoju energiu tomuto trápnemu bakelitu? Pozri, koľko je nás na svete. V reálnom živote ľudí z mesa a kostí. Objatí citov a vzťahov. No len pozri a vyber si. Tak sa končí rozpráva.